koláče z repovú a kapustovú plnku. Na cesto potrebujeme 1 kg hladkej múky, 2 deci oleja, štipku soli, 20 dekov kryštálového cukru, 1 droždie, 1 vajco, 7 deci mlieka. Ostatné suroviny nasypeme do misy, pridáme kvásek a vypracujeme cesto. Necháme kysnúť približne 3/4 hodinu. Medzi tým si pripravíme plnky. Na makovo-repovú plnku potrebujeme kilo uvarenej nastrúhanej repy, 20 dekov maku mletého, 4 lyžičky škorice, 30 dekov kryštálového cukru. Na kapustovú plnku potrebujeme 25 dekov kryštálového cukru, kilo strúhanej kapusty, trošku soli, 2 lyžičky škorice, repu, mak, škoricu a cuker dáme do hrnca a za stáleho miešania necháme odpariť vodu. Na druhú plnku si upálime cuker na karamel, pridáme kapustu, sol, vodu a škoricu. Miešame dotiaľ, dokiaľ kapusta není mäkká. Vykysnuté cesto rozdelíme na 2 časti, rozgúľame na hrúbku 0,5 cm v tvare obdĺžníka a rozkrájame na štvorce. Naplníme plnku, vytvarujeme buchtičky a potreme rozšľahaným vajcom. Pečeme na 190 stupňov približne 20 minút. Že sú nádherné, ale chutia ešte lepšie, ako vypadajú.